No výborne, máme obraz, takže pomaly sa toto pustíme. Ešte raz prvým dobrý deň, ja vás vítam v školení počítačovej siete 1. Moje meno je Miroslav Reiter, no a v priebehu dnešného a zajtrašieho zohrania začiatočníkov v sieťach. Teraz si mnohí poviete, no to určite. Zákaz prvým opaku. Najprv pár takých technicko-administratívnych vecí. Na vašich počítačoch by mala byť otvorená prezenčná listina. Pokiaľ ste si ho nevyplnili, poprosím vás, aby ste tak spravili. Heslo k nej nájdete priamo na tabuli. A sem tam byla otázka, že prečo je tam dátum narodenia a miesto narodenia. A školenie je certifikované, takže pokiaľ si je taký drahší papier z toho, že akreditované osvedčenie ministerstva školstva, tak je potrebné. Vraj ten papier lepšie horí akurát, tak je lepšie, ak by ste si tú prezenčku vyplnili. A čo je dôležité, je tam nepovinné pole e-mail. Nepovinné znamená, že môžete a nemusíte ho vyplniť, ak tak ale spravíte, dostanete všetky materiály, ktoré tu vidíte a nevidíte. To znamená rôzne skripty, ktoré tu budeme riešiť, odkazy na aplikácie, moju prezentáciu. No a začnem takými pozitívnymi správami. Robím vám záznam z tohto školenia. To znamená, čokoľvek poviem, čokoľvek spravím, tak pokiaľ sa podarí, bude z toho záznam a ten dostanete rovnako k dispozícii. To znamená, ak vám náhodou niečo ujde, keď budeme riešiť nejaké príkazy, nejaké konfiguráky, tak sa nemusíte obávať, kedykoľvek si video budete môcť pozrieť. Rovnako súčasťou materiálov je asi 30 rôznych kníh a rôznych publikácií. Sú tam aj platené publikácie od O'Reilly, Paktu a tak ďalej. Takže všetko možné, čo bolo vydané k sieťam, sa kúsok k tomu vyjadrím. Takže pokiaľ si niekto náhodou nezadal mail, tak môžete skúne urobiť tú registráciu ešte raz. Takže kto chce všetky materiály, tak vás prosím e-mail. Spamovať vás nebudeme, dojde vám len jeden e-mail, kde si budete môcť stiahnuť všetky materiály. Takže a odporúčam si vyplniť prezenčku. A nepôjdeme non-stop, ale spravíme si tie krátke prestávky. To znamená, budete mi priestor, aby ste si oddychli. Čo sa týka občerstvenia, kedykoľvek v priebehu školenia budete mať na niečo chuť, tak ako ste k nám vstupovali do firmy, tak po ľavej strane máme kaviarničku, takže neváhajte sa občerstviť. A čo sa týka hesla, tak je tu napísané T-čko R-ko 29E. Čo máme zvláštne zra. Poďke. Takže, čo sa týka občerstvenia, neváhajte sa kedykoľvek obslúžiť počas školenia, to znamená nečakajte, že aký bude prestávka, nenapijem sa, tak umrem. Takže cítite sa ako doma. Fasovali ste od nás takúto krásnu farebnú príručku. Keď dneska budete odchádzať, prosím vás, nezabudnite si ju zobrať, lebo do obeta inú školenie je tu PowerShell, tak vám to nikto neznárodnil. Takže príručka je vaša a niektorí klienti si robia poznámky priamo do príručky. Sú tam každopádne pripravené papiere a pera. Takže neváhajte sa kedykoľvek obslúžiť ako doma. Takže nezabudnúť, príručka je vaša. Vzadu je odkaz na nejakú literatúru, ktorej sa ešte vyjadrím, ale ako som spomínal, ako náhle tam dáte mail, tak dostanete kopec niektorých dokonca aj z týchto kníh, ktoré sú tu odkazované, napríklad Hit First, skutočne jedna z najlepších kníh na siete. Fajn. A filozofia školenia je veľmi jednoduchá, neexistujú hlúpe otázky, maximálne hlúpe odpovede. Ja vždycky preferujem školenie metódu learning by doing, to znamená, učíme sa na reálnych príkladoch. To znamená, nebudem vás tu zavalovať nejakú 300 slajdovú prezentáciu, plnú textov odrážok a budem spolu niečo ideálne robiť. Takže nejaká teória, ale skôr budeme zamerať na prax. Vidíte, že sú to aj pripravené nejaké zariadenia, s ktorými sa budeme trošička hrajkať, budeme sa rozprávať rôznych nástrojov, ktoré budete môcť využívať ku svojej práci alebo aj pre svoje osobné účely. Fajn, ja som sa vám predstavil, teraz sa predstavíte i mne, poste sami sebe. Potrebujem vás vedieť dve veci. Kto ste, čo robíte a čo chcete naučiť. Začneme zľava. Skúste nám všetkým predstaviť. Ja som Dano, pracujem v štátnej správe a mám na starosti takú komunikáciu s tými podriadenými orgánmi. Čiže, ak som správne pochopil, aj sa zapodievate sieťami, že ste nejaký admin alebo... Viete čo, áno. OK. A s akými zariadeniami pracujete alebo na čom pracujete? Máte nejaké Cisco zariadenia, alebo máte nejaké, nejaké mikrotiky. OK, takže predpoklad. OK. Jasné. Takže všetci teraz ste z rovnakého oddelenia, teda sa poznáte a predpokladám, vykonávate podobnú prácu. Takže nemáte to oddelené, že každý robí niečo úplne iné. OK, fajn, tak poďme ďalej. V podstate chceme, moje meno je Vladimír a chceme sa akorát teda oboznámiť, lebo každý s niečím robil, jasné. Takže v niečom možno už niečo vieme, ale tie celkové základy jasné. Treba, aby sme sa potom netrápili. Chápem. OK, ďalší pán Ale. A vlastne, to tak spomenul. Je niečo, čo sa chcete naučiť? Čo vás zaujíma? Čo si povedal, že bez toho to neodídem zo školenia? Skôr
skôr sa oboznámi s tým zákonným. Mm-hmm. OK, a posledný pán Holenie. Ja som Tomáš, som administrátor, a bol som tak mám na zvonáte funkcii. Jasne. Pracujem pre startup, ako sa tak volajú, že nie sú veľa dobre, a v bankovom sektore. Čo sa chcete naučiť, čo vás najviac zaujíma? Tak prakticky mojej pozícii patria aj to, že som starajte na výsledku siete. Mm-hmm. Ja si keď som už siete prišiel, takže mi to vlastne padlo dole a mám sa tu vlastne. Hej, budete čo? Ja sa tomu venujem dlho, hey, ale oficiálne, že ma poslali na školu. Jasné. Čo aj pre všetko. No. Jasné. Za nás ešte by som chcel o tom, že naša predstava je ísť po tom nadevnú na Váraša. Takže analýza sieti. Budeme sa dokonca už aj dneska rozprávať o analýze sieti, takže aj dokonca budeme inšľať Varšar, takže sme budeme na dobrej ceste. Jasné. Dobre, takže analýza sieti. OK, super, dobrá správa, že už sa cesty poznáme. Cez praku tie odídeme, bude trávať na ticho a možno na akciu. Možno v krátkosti o mne, že čo som zač? Som Microsoft Oracle Trainer a školím asi 8 rokov, asi 40 certifikácií CCA. Mám 3 vysoké školy. Ďalšie 4 robím, čiže 7 vysokých škôl, asi 49 projektov. No a prešiel som asi všetky možné banky, rôzne dokonca aj verejné a štátne inštitúcie, takže mám to narváhy celkom dosť. No a dneska tu máte školenie so mnou siete 1, inak veľa, teraz má kolega siete 2, paradoxne, tak to celkom pekne zaujímavé vyšlo. No a ja vždycky preferujem teda školenia method learning by doing, to znamená, že učíme sa na reálnych príkladoch, tak som spomínal, nebo vás tu uspájať, zaklínať, ale poďme rovno na to a ukážeme si rôznorodé nástroje, ktoré budete môcť používať. Takže rovno do toho vupsneme. S tým, že začneme sa oboznamovať s rôznymi nástrojmi, fungujeme tu na Windowse, ale teda keby niekto moc zajtra chcel, tak môžeme switchnúť kľudne na Linux, whatever, neviem čo používať, aký operačný systém v práci. My sme Windowsáci. Windowsáci, všetci? OK, takže tým pádom mi to uľahčuje situáciu a nie, že by tam bol nejaký rôznorodý rozdiel, čo sa týka, nazvime to, nejakých simulácií, ale keď sa bavíme o nejakých konfigurákoch na Cisco zariadeniach, tak je to veľmi podobné, ale je rozdiel napríklad v prácu s konzolou akurát. Tá konzola býva iná. Dobre, začnem ešte jednou dôležitou informáciou. Ako som spomínal, je tam kopec publikácií. Možno kto pozná Humble Bundle, tak je to stránka, kde často bývajú rôzne softvery alebo knihy, ktoré sa dajú kúpiť. Asi tak, koľko to je, pár mesiacov dozadu tam bolo čas Network and Security Certification, to znamená všetky možné oficiálne knihy, ktoré súvisia s rôznymi certifikáciami v oblasti sieti a to je tiež súčasťou tých materiálov. Takže budeme sa rozprávať aj o kriminálnych certifikáciách, koho to bude zaujímať, že aké sú možnosti, po prípade čo po školení. Dobre, húpsneme rovno na to, ja vás tu nechcem otravať ani históriu, ani že čo je počítačová sieť, predpokladám, že také informácie už dávno máte, takže možno pre zaujímavosť, že momentálne, keď som pozeral teraz dáta na profesii, je tam asi 126 pozícií, čo sa týka práci správcu sieti, administrátor. Ono vôbec to slovo, že správca alebo administrátor je veľmi často také skloňované, aby som povedal, že znásilňované s tým, že ten človek robí tam ešte proste administráciu databáz, asi možno podobne ako kolega, administráciu nejaké aplikácie, to znamená človek pre všetko, hej? Alebo tam robí ešte programátora, ešte tam upratuje a podobné veci, hej? A ešte robí projektový manažer a XY veci. Takže veľmi často tá práca toho sieťara spočíva nielen v tom, že spravuje, stará sa o siete a o bezpečnosť a o údržbu a o XY veci. Takže niekedy je to taká práca, ktorá je super a niekedy robíte 4 práce naraz a máte oficiálny názor, že správca sieti alebo administrátor. Niekto tomu nadáva, že konzultant, čo už je úplne niečo iné, alebo dobre. Takže toto sú najčastejšie firmy, ktoré momentálne hľadajú alebo pravidelne hľadajú, kto by hľadal prácu. Správcu sieti, alebo keď ste admina, tak krásne povedané. Na priemerný plat je vraj okolo 1400 eur, už je druhá vec. Takže rovno to upsneme. Poprosím vás, začneme tým, že chcem od vás, aby ste zapli command line, príkazový riadok. Kliknem na ponuku Start, ľavý dolný roh a napíšem prozaicky cmd, command line, alebo poviem rovnako nájsť. Takže cmd. No, môj command line je akurát taký rúžový, taký troška slnečkársky, ale vy, keď máte čierny a chcete mať inej farby, tak je to najmenej. A v ľavom hornom rohu je ikona command line, také C-čko. Ak dám na ňu práve tlačidlo myši, tak je tam rovno položka, ktorá sa volá properties.
No a properties alebo vlastnosti mi obsahujú tzv. Farby. To znamená, kto chce modifikovať command line, tak si môžete modifikovať command line tak, že si dáte napríklad svetlé pozadie. Možno pre zaujímavosť, ako náhle niekomu niečo prezentujete, máte nejakého klienta, konzultáciu, je veľmi dobré riešiť to na svetlých pozadiach. Ako náhle ste napríklad v nejakom mainframe, alebo ste niekde proste zahrabaní v nejakom zariadení, alebo u seba, tak je dobré a preferovaní sú tmavé. A prečo? No jednoducho preto, že Adida na svetlých pozadiach sa lepšie číta, to je jedna vec, o 30% cca. A ďalšia vec, keď ste na nejakom zariadení, tak samozrejme tmavá u odzovkách bere menej energie v zmysle toho, že proste tam menší výkon. Čo je dôležité, tak ľuďom sa lepšie číta, keď pracujete na samostatnej, kde máte proste výraznejšie kontrasty. Čiže aby som to zosumarizoval, ak prezentujete svetlé konzultácia, ak pracujete u seba pri nejakom zariadení, tak kľudne nejaká čierna konzula. To je celé. A preto som si aj zmenil práve teraz tie jednotlivé farby. Rovnako je možné zmeniť písmo. A pozor na takú hlúposť, čo som kedy videl párkrát, že aké tam dám písmo. Také, aké vo Worde, hej. No tak určite nie, hej. Keď nechceš dostať Infra 40. Takže treba tam dávať písma, ktoré sú neproporcionálne. Neproporcionálne znamená, že každé písmenko má rovnakú šírku, rovnaký vid. Hej, to není proste, že čítam si Belletriu. Hej, to je konzola, kde zadávam príkazy, po prípade čítam skripty. Fajn. Možno rýchla otázka doplená predtým, než začnem používať a lúskať prvé príkazy. A ako sa kamaráte s konzolou? Nikdy v živote, niekedy, veľmi často, pravidelne? Sem tam. OK, napíšme príkaz help. A prvý príkaz, ktorý som použil, mi dá zoznam všetkých príkazov. Pravda je taká, že nie je to úplne zoznam všetkých, to je zoznam tých najzákladnejších príkazov, ktoré máte k dispozícii. Každopádne, možno si pamätá niekto ešte z nejakej verzie DOS a podobné veci, že keď ste napísali napríklad time, tak vám povedal, aký aktuálny čas a dátum a podobné veci. A samozrejme, my najčastejšie v tej konzole mali otázka, že na čo by som chcel vedieť čas. No, keď ho vidím v pravom dolnom rohu. No, toto je konzola. Dajme tomu, že nebudeš v operačnom systému v rozhraní, kde čisto chceš napríklad logovať. Chceš vedieť, čo sa kedy stalo. Takže práve preto by si chcel vedieť čas a pracovať s ním. Každopádne, rovnako čo budem často použiť, je CLS. CLS je príkaz clear set. To mi premaže obrazovku. Hej? Budete mať strašne veľa príkazov, ktoré ma neskutočne vytáčajú a už sa v tom nevyznám, tak dám CLS veľmi často. Napíšte dir. Hop, dir. Dir alebo directory, základný príkaz, ktorý mi hovorí a ukazuje adresárov štruktúru. To znamená, ak sa nachádzam na aktuálnom mieste, tak mi vypíše všetky dané súbory. A keď myslím súborom, tak myslím aj priečinok, ale aj konkrétny file. Keď ste si možno všimli, keď som otvoril konzolu, som v C Windows System 32. Hej, to sa mi zrovna nepáči. Keby som sa chcel dostať na nejaké iné miesto, tak napíšem CD, čo je Change Directory. No a za tým napíšem rovno názov adresy. Odporúčam byť na anglické klávesnici. Takže napísal som CD, C2 a spätné lomítko. Pozor, spätné lomítko, to je backslash. Ja nedávam tam delenie. Bude najčastejšia chyba. Takže mám tam CDC a vidíme, že sa mi zmenil teda adresár a som na C-čku priamo. Ak napíšem ešte raz príkaz dir, tak vidím, čo všetko mám nainštalované na tej mojej mašine. Mám tam Python, mám tam Windows, teraz treba aktualizácia. Hneď ako sieťový admin, alebo vôbec o všetkosti admin, keď vidím, čo takéto škaredé, že Windows.hold, tak to pre vás znamená, že to môžem teoreticky zmazať, keď tam nechcem nejaké backupy a nejaké hnusné zastaralé update súbory. Takže mohol by som teraz urobiť skript alebo stiahnuť nejaký skript, ktorý mi prejde všetky mašiny po sieti a budem kontrolovať, či je tam Windows.hold. A keď sa mi to nepáči, čau, tam to preč. Takže keby som chcel, môžem sa z toho rovno zbaviť. Takže zopakujem. Mali sme zatiaľ directory, ten mi povie v úvodzovkách adresáru štruktúru, čo tam všetko je. Mali sme clear, ktorý mi premaže, čo tam mám. No a rovnako sme mali príkaz change directory, ktorý menil tú cestu. To, že keď budete v Linuxe a bude tam pvd miesto proste niečo iného, alebo miesto directory, tam bude ls, to už je to najmenej. Super.
Ďalšia vec, ktorú je pomerne dobré vedieť, ktorú budeme narábať a pomaličky sa k tomu dostaneme, píšem príkaz ping. Možno ste si všimli, že keď som napísal help, tak tam medzi nimi ten ping nebol. Ping nie je nič iné ako program, ktorý je zabudovaný v operačnom systéme. A teraz, keď len napíšem ping a dám len enter, tak všimnite si, ak aj náhodou idem použiť nejakú aplikáciu a ešte neviem ako, stačí napísať a rovno mám zoznam všetkých parametrov. To znamená po lopate, keď vám niekto poradí, že počuj, poznáš tento program, hej, traceroute, nslookup alebo čokoľvek, čo ste v živote nepočuli, stačí mi do konzoly napísať jeho názov a vidím jeho parametre. Takže ani nemusím písať, že help ping alebo niečo podobné. Čo je dôležité, tu na vidím vo forme rôznych prepínačov, tým sa myslí voľba, parametre toho programu, aké všetky voľby sú tam a rovnako na čo slúžia. To, že niekto napíše pomočku a niekto lomítko, je to stále to isté, funguje to rovnako. Ja by som chcel zisťovať dostupnosť nejakých webových služieb alebo dostupnosť nejakého zariadenia v mojej sieti, tak na to sa používa ping. Takže poďme si pingnúť napríklad taký Google. Keby som napísal ping www.google.sk, tak práve teraz pinguje. Takže napísal som ping, napísal som Google.sk. Môžeme ešte trošička zväčšiť tú obrazovku, ak chcete, aby sme sa videli ešte lepšie. Takže troška zväčším v properties a veľkosť textu. Dám tam 36. No, snáď to už vyjde dostatočne. Fajn. Čo sa týka prepnutia na anglickú klávesnicu, tak máte tri možnosti ako v rozprávke. Prvá, kliknem na pravidelný roh a prepnem sa. Druhá klávesová skratka je Alt-Shift. Alt-Shift je klávesová skratka, ktorá vám bude fungovať na rôznych operačných systémoch, alebo keď máte Windows 10, tak môžem si pomôcť tak, že vo Windows 10 máte, keď sa pozriete na klávesnicu, je tam funkčný kláves Windows. To je to, čo má logo Windowsu. A keď tlačím Space, tak dokonca vidím, aké jazyky mám teraz predvolené. Čo býva najčastejšie jedna z tých najlepších alternatív, lebo takto sa viem jednoduchšie prepnúť. To, čo sa teraz reálne stalo, je, že ja som teda pingol službu Google.sk, tu navidím, že som zasielal pár paketov, balíčkov s informáciami, tu navidím, koľko trvalo úvodzovka to moje zaslanie a vidím, či sa mi tie pakety všetky poslali, alebo či sa nejaké úvodzovkách stratili. Jedna z základných metrík, ktoré sa rieši pri sieťach, je, že paket loss, alebo strata paketov. Na otázku, aká je tu strata paketov? Nula. Ideál, hej. Keď máte a navrhujete nejakú sieť, ako budeme navrhovať a dizajnovať, tak chcete, aby strata paketov bola nula. Ideálne pod 1%. Prečo? No keď sa mi strácajú úvodzovka informácie cez nejakú prenosovú cestu, tak to asi nebude moc dobré. Ten súbor bude poškodený, nebude sa spustiť, nebude sa otvoriť. Otvorím ho, uvidím tam nejaké hnusné znaky. Takže ešte raz jeden zo základných parametrov, ktorým budeme pracovať, je strata paketov. Budete napríklad jedného krásneho dňa riešiť analýzu sieti, napríklad cez Wireshark, a budete riešiť napríklad VoIP. To znamená, budete riešiť hlas, zvuk a video cez, napríklad cez sieť. Si zavesím nejakú videokonferenciu, tak nechcem, aby mi to padalo. Budem tam mať nejaké echa, na prenosovej ceste budem niekoho počuť dvakrát, alebo vôbec, alebo budem rozprávať ako robot, alebo čo ja neviem čo. Takže chceme, aby toto bolo 0, ideálne pod 1%. Ďalšia vec, ktorú tu vidíte, že potom sú tam také základné metriky, že minimum, maximum a priemer. Každopádne všimnite si, my sme teraz v podstate odoslali nejaký počet tých parametrov, respektíve tých paketov, a sa mi to skončilo. Čo keby som chcel to v úvodzovkách pingovať do nekonečna? Keď sa pozriete na tieto parametre, tak je tam tečko. Je rovno prvý. Všimnite si, ping specific host until stop. To znamená pinguj, dokým to ja nezastavím. Urobím to isté. Mimochodom, keď sláčam šipku hore, tak to je história. Či to bude Linux, či to bude Citrix, či to bude Solaris, Windows, tak proste dobre si pomáhať so šipkou hore. Každopádne odporúčam na začiatku písať tie parametre a písať celé tie príkazy. Takže stlačam tam tečko. Parameter T. Môžete si predstaviť predtým nejaký time. A teraz mi to pinguje do nekonečna. Čo znamená do nekonečna? No, dokým nestlačím dôležitú klávesovú skrátku, to je CTRL-C. CTRL-C je prerušenie aktuálneho príkazu. Zase, či budem vo Windows, alebo či budem v Linuxe, tak to bude fungovať. Niekde to je CTRL-Z, ale stlačil som CTRL-C. Takže zopakujem.
Mali sme tu príkaz ping, pričom som použil tentokrát parameter t. Hej? Takže ping, medzera, parameter t, čiže minuskovo pomočka t a názov tej služby. Čiže čo viem teraz o tom povedať? Služba je dostupná, podaral sa mi ju pingnúť, či tu na bude IP môjho stroja, alebo či tam bude nejaká služba, to už je na mne. Vidím, že paketo, respektive paket loss alebo strata paketov je stará na úrovni 0, odoslal som 14 paketov, prišlo mi 14, všetko je v poriadku. Takže všetko nám sedí, je to všetko OK, je to všetko korektné. Takže, čo sme teraz zistili je, že hráme sa s príkazom ping. Samozrejme tých parametrov je podstatne viacej. Ja napríklad môžem pomocou parametra 4.6 vynútiť, aby to bola IPv4, po prípade IPv6. Tých parametrov je tu niekoľko. Každopádne to, čo by ste mali nevyhnutne aj minimálne ako začiatočníci vedieť, je pingnúť nejakú službu. Po prípade dať tam parameter T, aby som bol schopný to pingovať do aleluja. Hej. Napríklad teraz chcem tú službu pingovať, vymyslím si hodinu, aby som vedel, že to bude dostupné hodinu. Lebo teraz potrebujem, to bolo dostupné. Super. Tak. Ďalšia dôležitá vec, dám tam CLS, ktorú sme tu mali. No, aby sme teraz rozumeli, ja postupne budem prechádzať ako aj tie oknové aplikácie, hej, čiže teraz to je troška taký temný stredovek. Ďalšia veľmi dôležitá aplikácia, netstat. Napíšem netstat. Chcel by som vedieť, aké všetky sieťové spojenia má môj počítač s okolným svetom a čo mi tam vôbec všetko beží. Keď napíšem len netstat a nič iné a dám enter, tak vidím, že tu mám aktívne spojenia. Prvý stĺpec, proto, je protokol TCP, UDP, IP. Za tým ide lokálna adresa, cudzia a stav. To znamená, bavíme sa o tom, či je tam stabilné spojenie. Teraz, aby sme rozumeli, to, čo ja teraz reálne robím, zistím, aké všetky spojenia sa tu dejú v mojej mašine. No, a povedal som slovo všetky, ale nie je to tak úplne pravda. A keď chceš skutočne všetky, tak treba dať parameter A. Parameter A, tak to vidíš úplne všetky, ktoré sú tam. Takže, a ďalšia vec, ktorú ste si možno všimli, že okrem samotnej IP adresy je za tým dvojbodka. Na za to dvojbodkou je tzv. Port, alebo číslo portu, ak chcete. A blbá otázka možno, vieme, čo je IP adresa a port, alebo to vysvetlím. Kľudne si povedzte. Adresa je adresa. Predstavte si to jednoducho tak, že niekde bývate, máte nejakú adresu, hej? No a teraz tú IP adresu môžete považovať nie za svoj nejaký trvalý pobyt, ale nejaký prechodný pobyt. Kde sa momentálne zdržujete? Keď sa budeme rozprávať o nejakom trvalom pobyte, tak to bude v úvodzovkách nejaká MAC adresa. Čiže každé zariadenie má MAC, alebo tzv. Fyzickú adresu a máte IP adresu. No teraz ide o to, že ak chcem pracovať s tým zariadením, vy potrebujete hlavne IP adresu. Čiže ten internet protokol. No a keď budete v úvodzovkách niekomu klopať na dvere, tak v tom baraku môže bývať, dajme tomu, že viac ľudí, alebo môže byť do toho baraku rôznymi vstupmi, rôznymi prístupmi a ten port si predstavte nejakú vstupnú bránu v úvodzovkách do toho domu. A niektoré porty môžu byť blokované, niektoré môžu byť otvorené. Vy ako admin potom si sledujete určitý typ portov a pracujete s nimi. Máme napríklad niektoré protokoly, kde sú predvolené v odzovkách typy portov, ktoré sa používajú, aby bolo sieťové spojenie zabezpečené, alebo naopak, chcem porty, ktoré by boli zavreté. Ale budete riešiť taký problém, že programátor povie ti, že potrebujem tento port otvorený. Hej, lebo chcem pod týmto portom spustiť nejakú aplikáciu. Alebo ti niekto povie, že počuj, práve inštalujem Postgre databázu a tam je port 5432, potrebujem, aby bol otvorený, lebo s ním budem reálne pracovať. Niekto ti povie, že bude pracovať s e-mailami, tak mu povol POP3 alebo IMAP alebo čokoľvek. Dobre, dáme tamto Ačko a všimnite si, tých spojení je podstatne viacej. Čo by nás ale zaujímalo, že vy si poviete, že no dobre, tak ako vidím tam nejaké stĺpce, ale jaká aplikácia je za tým, hej? Čo je tam za proces, čo je tam za program? A preto sa dostávame k druhému veľmi dôležitému parametru, to je Bčko. Bčko vám povie, že ktorá aplikácia za tým, hej? Ja nechcem vidieť len proste IPčky a protokoly, ale mňa zaujíma, že čo do pekla je to za program, hej? Čo je to za proces?
A dostaneme sa k ďalšej krásnej veci, a to je to, že pri niektorých typoch príkazov budete potrebovať administratorské oprávnenia. Keďže ste administrátor siete, tak budete spúšťať s rôznymi oprávneniami už tie veci. Čo to pre mňa znamená? No keď tam mám requested operation records elevation, tak to pre mňa znamená, že teraz tým robím nič. Čiže to, čo musím urobiť reálne, že zavriem to celé, tak, napíšem si CMD a buď to spravím úplne jednoducho, dám na to pravé tlačidlo myši a dám si spustiť ako správca, bolo by tam, že run as admin, takže spúšťam to ako správca. Takže ešte raz, aby som to použil, budem potrebovať na to administratorské oprávnenie. Na paradu. Takže CMD, práve tlačidlo myši a spustiť ako správca. No. No a napíšeme tam teda netstat a dáme si parameter A a B. A a B. Fajn. Čo je super, tak už tam uvidíte v takých krásnych hranatých zátvorkách, že aký proces po prípade aplikácie je za tým. Čo je podstatne lepšie, hej. Stále platí, že ak vám náhodou nejaký príkaz v úvodzovkách beží XY a vy chcete prerušiť, tak CTRL-C. Kedykoľvek, akýkoľvek program, príkaz viem prerušiť pomocou CTRL-C. No a už vidím, čo mi tu beží, hej. Vidím tam proste nejaký helper pre NVIDIA, a rôzne typy kontajnerov, ďalej a rôzne typy sieťových spojení, ktoré súvisí s prehliadačom, Java veľmi často, Postgre databáza mi tam beží. Takže je tam toho viac než dosť. OneDrive u mňa beží momentálne, Killer Service a tak ďalej a tak ďalej. Po prípade, keď to spustím ešte raz, môžem tam kľudne nechať len Bčko, hej. A tu už vidím, Opera mi beží, hej, zase ten kontajner, Network Manager mi tam beží a tak ďalej a tak ďalej. OneDrive spomínaný, VPN Service. Takže pokiaľ chcem vždycky vedieť, že čo mi tam aktuálne beží, tak k tomu netstatu doplňte aj parameter B. Mimochodom, keď teraz napíšem, že help a za tým napíšem netstat, tak všimnite si, on mi hovorí, že this command is not supported by help utility. Try netstat. Čo super je, že aj ten Windows proste s tou command line ušiel už nejakú dobrú cestu a keď uvodzovka náhodou to napíšete nejako by ste mali, tak samotný Windows vám ponúkne, že počuj, že skús to urobiť inak. Nenapíš tam help na začiatku, mimochodom, keby som to otočil a dám tam takto help, tak ono to fungovať bude. Čiže hovorím, že píš to za. Hej, píš to za, po prípade lomítko otáznik. Super. No a tu už vidíme jednotlivé parametre. Takže Ačko, zobraz všetky spojenia a počúvané porty. Bčko, zobraz mi za tým executable invoice, to znamená, že to, čo je za tým reálne zapojené, čiže samotné proste exekuovateľné aplikácie, procesy. Ale je tu dokonca na konci napísané, že budeš potrebovať dodatočné práva, čiže bude potrebné, si bol admin. Fajn. Všimnite si prosím vás parameter N. Dávam do poslednosti parameter N a poďte si rovno vyskúšať. Takže netstat. Bčko a Nko. Bčko a Nko. No. Zase keď sa pozrite, zobrazuje adresy a porty alebo čísla v numerickej forme. To znamená, keď tu na uvidíš miesto IP adresy v podstate niečo škaredé, ktorá není v číselnej podobe, tak dostaneš v číselnej podobe vďaka N number. Keby som to spustil ešte raz a dám tam preč to N-ko a porovnáme to, tak tu je, že MSI, hej, názov hostu. Nelúbi sa mi to. Nelúbi sa mi to, tak keď sa mi to nepáči, tak tam dám parameter N, ktorý mi povie, aká je tam IP adresa, respektíve aká je používaná. To je všetko. Takže je dobré si vždycky pozerať jednotlivé typy parametrov, ktoré tam máte k dispozícii. No a ešte potrebujeme minimálne jednu vec, úplne najzákladnejšiu, a napíšte si a spravíme to takto. Keď
keď napíšem ipconfig, napíše si ipconfig, máme ešte toto aspoň, ich je viac, ale to sú také základné, čo by ste mali vedieť ako začiatočníci. Tak to, čo by mňa zaujímalo, je momentálne, aké tam sieťové rozhrania. Hej. To sa myslí, mám tam ethernetovú kartu, sieťovú kartu, je tam Wi-Fi modul, sú tam nejaké virtuálne sieťové karty alebo virtuálne zariadenia sieťové. Čo tam vôbec je, Pane Bože? Takže máme tu niekoľko vecí. Na čo treba dávať pozor? Tu nám vidíte, že momentálne som pripojený na intranet IT Academy. Čo je dôležité, tak máme tu pri každom z týchto zariadení, keď chceš interfejsov po anglicky, máš tam IPv4 a máš tam subnet mask. Treba dávať vždy pozor na to, o jakom zariadení sa bavíme. Prečo? Totižto je rozdiel, keď tam máš napísané Ethernet adapter a za tým je napríklad, že Docker NAT, po prípade len tu na Virtual Ethernet NAT. Čo ti snažím naznačiť, v tých rozhraniach môžu byť aj virtuálne rozhrania. Nie len ako keby z mesa a kosti nejaké úvodzovka, konkrétne zariadenia, ktoré sú tu fyzicky zabudované. A preto to, čo musíš sledovať, čo je pre teba podstatné, momentálne sa tam napojení na Wi-Fi všetci, tak tu máš wireless LAN adapter, tu nás zase vidíš DNS-ko, vidíš adresu IPv6, vidíš dočasnú IPv4, subnet a rovnako default gateway. A keď sa pozrieš, tu vidíš napríklad Bluetooth. Ale keďže dnes sme zapojení, tak nič tam nie je, vidíš, že media disconnected. A rovnako tam je samozrejme samotný Ethernet, ale keďže ho zatiaľ nepoužívame, tak nič tam neuvidíte. Ako nás za chvíľočku zapneme na nejaké zariadenie, zoberieme, ja neviem, nejaký router, alebo zoberieme nejaký switch, tak uvidíte, že sa bude používať aj Ethernetové spojenie. Zase, keď napíšem ipconfig ačko, alebo all, tak dostanem úplne všetko, ale všimnite si to veľmi zaujímavú vec. Keď som tam napísal pomočku A, tak mi hovoril, že počuj, že si to zle použil a na spodku máš príklady, čo sa používa. To znamená napríklad all, doslova all. Takže ak by si sa aj náhodou pomýlil s tým Ačkom, nič sa nedie, on ti povie, že ako si to používa. Je pravda, že najčastejšie skoro všetky tieto dávkové programy majú parameter A, to znamená všetko. Ale niektorí sú takí, že majú tam napísané doslova all. To preto, lebo je to nejak hystericky dané, nechce sa to meniť, aby proste nových sieťových adminov to nemýlilo. Každopádne, keď tam dáš aj Ačko, tak on ti rovno ukáže, že musíš to napísať takto, až na to, že s dvomi L-kami. Tak. No a máš tam úvodovka všetky vlastnosti pre jednotlivé zariadenia, ktoré tam má, všetky výmyslu sveta. Super. Takže zopakujem. Mali sme tu ping, mali sme tu netstat, mali sme tu ipconfig a zakusí, potom ukážeme ešte niekoľko ďalších, takže to sú nejaké veci, ktoré by mal mať každý sieťový administrátor, ktorý repertoár maličko, lebo proste to sú veci, bez ktorých sa ako keby nepohnete. No ale samozrejme ja nemusím fungovať len v temnom stredoveku a v nejakej takejto škardej konzole, ale ja môžem fungovať aj nejakých lepších nástrojov. Čo sú tu lepšie nástroje? Otvorte si proces internetové prehľadače a úplne prvá najzákladnejšia vec, čo by si mal poznať, je sysinternals. Toto je proste must. Sysinternals. Sysinternals je 7 nástrojov pre každého sieťového administrátora vo všeobecnosti akéhokoľvek administrátora. Sysinternals sú nástroje, ktoré vydali ľudia okolo Microsoftu a súvisia teda s Microsoftom alebo s Windowsom, ak chceš konkrétne. A sú tam najrozličnejšie aplikácie, úplne najrozličnejšie. Nie len týkajúce sa sieti, ale týkajúce sa hardwareu a softwareu okolo Windows. Takže ťa poprosím, priamo do Google vyhľadávania napíš len sysinternals. Sysinternals. Toto je, že must. Dokonca vyšla o tom aj kniha v Čechách. Troška staršieho dáta, ale dá sa použiť. Takže, klikneš rovno na prvý odkaz, ten, čo ti vidí, že docs.microsoft.com a blablabla. Tu už vidíš 96. Mark Rusnič a tak ďalej a tak ďalej. My ideme rovno na akciu. Čo chcem teraz od teba? Tu na to, čo vidíš, je
Čo je nového? Toto je tzv. Základná prehľadová stránka, ktorá ti hovorí o tom, že čo to je SysInternals, ako sa s ním pracuje. V ľavom dolnom rohu je položka, že download. Ale teraz pozor, to je že PDF, to je dokumentácia. Hej. Ono asi posledných 8 rokov sa v IT svete sklonil taký akroným, že RTFM, čo znamená Read the Fucking Manual, alebo čítaj skoro dokumentáciu. Mimochodom, všimnite si, keď som teraz klikol na tú dokumentáciu a otvoril som ju, tak nefunguje, hej, Microsoft. Takže niekedy sa stane, že proste aj majster tesár sa utne. Každopádne, tu na po ľavej strane máte položku, že Downloads. Víte ju? Kliknem na ňu. O čo sa jedná? Ja by som si chcel stiahnuť celý ten SysInternals. My sme sa rozumeli, to nie je jeden program, ale to je asi proste, to sú desiatky programov. Môžem si samozrejme stiahovať jednotlivé, hej, napríklad sieťové, súbory, hej, bezpečnosť, systém informácie, ale ja chcem všetky. Hej? A preto som klikol na položku Downloads a tento prvý odkaz slúži na SysInternals Suite, to znamená, to je tá sada s tými nástrojmi. Takže vás poprosím, klikni na to, stiahni si to. Je to jeden zip súbor, má to do 25 mega, úplne pohodička, čiže není to nejaké dielo, že by som si sťahoval nejaký od SolarWindu, proste nejaký nástroj, ktorý má 1,5 giga a potom zistím, že je nejaký tool, ktorý to urobí za 5 sekúnd a má to 1 megabajt. Čiže 25 megabajtov, čo je nič, aj tam mega veľa nástrojov. Dobre, takže počkám, kým sa vám to stiahne. No a kto bude samozrejme šikovný, tak si to môže aj na tej pracovnej ploche potom rovno rozbaliť. Je to v zipku. Na tých počítačoch je nainštalovaný WinRAR, takže keď dáš práve tlačidlo myši, daj tam potom položku rozbaliť do priečinka, hej. Rozbaliť do priečinka, nie rozbaliť sem, lebo ono to není v priečinku, hej. Takže mal by si celú pracovnú plochu proste zabitú aplikáciami. Takže keď to stiahneš, tak si to rozbal do priečinka. Dobre. Dobre, zatiaľ ruku hore, kto pozná SysInternals. Alebo do ňu už počul. Super. Jasné. Inak kedykoľvek na to niečo nefunguje, než sa trápite, tak ruku hore dojdem k vám, opravme ideme ďalej. Takže nebojte sa pýtať na čokoľvek, čo vás zaujíma. No, komu sa to potom podarí, tak si môžete zapnúť program, ktorý sa volá TCP View. TCP View. Super na tomto je, že je to niečo podobné ako tá naša konzola, ale troška interaktívnejšie. To znamená, v reálnom čase vidím, ako sa mi mení tá moja sieťová prevádzka, to je network traffic. V prvom stĺpci vidím jednotlivé procesy alebo programy, ak chceš po lopate, ktoré sú za tým. Druhý stĺpec je PID alebo proces ID, samotný typ protokolu, UDP, TCP, IP a tak ďalej, lokálna adresa, aký za tým port, vzdialená adresa, vzdialený port a momentálny stav. Vidíš počet odoslaných paketov.
Na čo si mám dávať pozor? Napríklad beží tam nejaký program, hej, ktorý by tam nemá čo robiť. Teraz čo som spravil, zapol som TCP View. To čo som rozbalil, TCP View. Čiže, ešte raz, budem pozerať jednotlivé typy procesov, ktoré mi tam bežia a teraz tam vidím proste nejaký zvláštny proces, o ktorom som v živote nepočul, neviem čo to robí, ale vidím, že to posiela enormný počet dát, hej. Je to keylogger, je to nejaký vírus, alebo čo to je do šlaka. Takže to, čo si treba sledovať, je počet odoslaných paketov, okrem iného. Takže pozerám sa na jednotlivé typy procesov a pozerám, že čo to je, pane Bože, zač. A čo je super, keď kliknete na akýkoľvek z tých procesov, pravým tlačidlom myši, je tam, že proces properties, jeho vlastnosti. Čo to znamená vlastnosti? No, vidím, kde je napríklad jeho miesto. Uvidím príklad. Keď sme tu už štátna správa, verejná správa. Dajme tomu, že na tom počítači sa pracuje s digitálnymi podpismi. Okay? A teraz, v živote som nepočul o programe, čo sa volá AD Client. Vidím to prvýkrát, dajme tomu. Tak ja si na to kliknem, dám práve tlačidlo myši a tu vidím, že program files AD Client, tu vidím AD Client.exe. To znamená, môžem sa pozrieť, že kde to reálne proste uložené je. Najčastejšie tie keylogery a hnusobia vírusy sa snažia dostať do nejaké hnusné škaredé miesta, napríklad vo Windows, System 32 a tak ďalej. Čiže oni budú proste pozaliezané nejaké časti, ktoré jaksi proste sú až moc podozrivé. A čo je super, tak tu najčastejšie vidíte vydavateľa toho softvéru. Hej? Tu vidím proste, že Plav Slovensko, SRO, čiže môžem si overiť, či tá firma reálne existuje. Takže ja si teraz môžem kliknúť na akýkoľvek z tých procesov, ktoré sú tu. Napríklad je tu Postgre, hej, u mňa. Kliknem na Postgre, môžete si na hocikoho kliknúť a dáte proces properties cez práve tlačidlo myši. Takže vidíte tam najčastejšie vydavateľa, verziu a kde ten proces reálne, jaká aplikácia je za ním, kde to je uložené. A najlepšie na tom je, že ja si to môžem kedykoľvek proste ukončiť ten proces. Proste zabijem ho. Všimnite si, mám tu dokonca PowerPoint, hej? Mám tu Skype host, hej? Poďte si, ale však tam nemá bežať Skype. Kto tam inštaloval Skype, hej? Tak to rovno killnem, hneď zistujem, že čo, ako, prečo. A keby som klikol napríklad tu na ten PowerPoint, je tam funkcia, ktorá sa volá Voice. Samozrejme nie, všade ten Voice funguje, budeme si ukazovať. Takže keď tam bude bežať proste proces, ktorý sa vám nepozdáva, posiela tam strašne veľa proste informácií, strašne veľký počet paketov, ty myslím, po lopate, tak si overíš, čo to je za program, čo to reálne robí, no a môžeš si aj vyúliť, že čo to je za proces. Takže toto je to, čo sa ti snažím naznačiť. Dobre, takže super na tom je, že hore je taká disketka a ona ti umožňuje spraviť z tohto log, to znamená, celé to chcem uložiť. Prečo? No ja chcem vedieť napríklad, chcem robiť logovanie, aké procesy mi tam bežali, chcem to porovnať s inými mašinami, okrem iného. To znamená, ja si to teraz uložím, nazvem si to, že log. Tak. Urobte to isté. Kliknem na disketku a uložte to na pracovnú plochu s názvom log. No a všimnite si, keď sa do toho pozriem, mám takýto klasický textový výstup. Mohol som ešte raz? Jasné. Boli sme v aplikácii TCP View? Mám to, otvoril som si niečo Facebook Game Room. Áno. Vydala to Facebook a chcel som to uložiť. Mohol by ste to ukázať? Jasné, jasné. Cítim tu slnko, to je škoda. Tak, čiže toto, čo vidím, je nejaká aplikácia, ktorá sa použije na vývoj herných aplikácií. Samozrejme, ja to neviem a nemá to tam čo robiť, tak ja zistím, že nejaký používateľ tej stanice to nainštaloval a vysvetlím, že si to nemal právo, takže dám end proces, tým sa toho zbaví. Pýta sa ma, či si chcem určite to zrušiť, dám, že OK. Tým pádom za chvíľočku pôjde ten proces preč, okrem iného. Keby nie, tak viem ho samozrejme následným spôsobom ukončiť cez iné aplikácie, si ukážeme. Každopádne, keď kliknem na disketku, tak si rovno ukladám tie logy. Dám si to niekde na pracovnú plochu, nech to nehľadám. Nazvem si to, že log. No a keď sa pozriem na pracovnú plochu, tu vidím log.
No a ten, keď si otvorím hociakom programu, to teraz poznám ako bloku, tak tu už vidím tie logy, hej? To znamená programy, ktoré mi tam bežali, procesy, IDčka, sieťové spojenie a tak ďalej a tak ďalej. Takže na ten Facebook už je samozrejme preč. Tak ho môžeme zrušiť. No zabiť. A aby sme sa rozumeli, najčastejšie tí úzry to hociakým spôsobom oklamávajú, napríklad vy zabezpečíte, že nemôžu inštalovať, hej? Tak si tam skopíruje napríklad nejaký portable program, na ktorý stačí dvakrát kliknúť a nemusí nič inštalovať a tým pádom v podstate spustí, hej? A teraz vidíte, že boha, čo to tam beží, díkuj, jak sa mu to podarilo? Ja som síce nastavil oprávnenie, respektíve nastavil som pravidlá v tej sieti, že nesmie tam nič inštalovať. Ale proste ľudia sú vynaliezaví, hej? Tak o tom není pochyb. Každopádne, hore keď klikneš na položku File, tiež je tam položka Save alebo Save As. Je to to isté ako ten pán disketka, hej? Po prípade vedľa máte Close Connection. To je to isté ako pravé tlačidlo myši a zase proste zatvorenie spojenia, ukončenie. Vedľa pána disketky je ešte Resolve Address. Kliknite si na to Ačko, prosím vás všetci. To je, čo sme si ukazovali priamo v tej konzole. Chceš to vidieť v podobe číselnej, alebo chceš tam vidieť názvy v lokálnej adrese, aj v remote adrese. Vidíme to? To Ačko. Rovnako vedľa toho máte tretiu položku, že ktorá sa volá, keď na to chceš myškou, máš tam, že show unconnected endpoints. Áno? Okrem iného. Dostaneme sa k tomu a to posledné je len refresh. Ten refresh, on tam prebieha v podstate každú chvíľku. A čo sa týka tých endpointov, máte tam, že show unconnected endpoint. To znamená, chceš vidieť odpojené, pripojené, respektíve chceš tam mať nekonektnuté endpointy. Vidíte v ľavom dolnom rohu vidíte celkový počet endpointov. Vidíte z toho, ktoré, koľko je stabilných, počúvajúcich a momentálne čakajúcich na uzavretie. Endpointy si predstavte ako jednotlivé proste body spojenia, či už s vonkajším svetom, alebo niekde tu u mňa lokálne. Čo je dôležité, je tam položka, že options a tam máte možnosť zase, to čo som teraz vyklikával cez to Ačko a cez tú vetvičku, to je hore v tom options, kedykoľvek si to viem vyklikať. No a to always on top je o tom, že keď tam budem mať viac aplikácií, chcem byť táto bola vždy na vrchu, keď sa mi niečo otvorí zatiaľ. Pokým nepoviem inak. Ešte v tom options je font. To je na to, keď mi nevyhovuje, že to je maličké. Je tam osmička, chcem to celá zväčšiť. To je len, by som povedal, taká doplnková, by som povedal, vec, ktorú máte k dispozícii. A keď si klikneš na view, tak všimnite si, update speed je 1 sekunda. Ale keď ťa to série dáš 5 sekúnd, alebo to pauzneš. Proste nech mi to nebeha, hej. Ty chceš to zavrieť, hej, a teraz mi to presne prebliklo, hej, a to sa naháňam s tým. Určite nie. Takže úplne relatívne jednoduchá aplikácia za 5 korún, ktorá je zadarmo, je maličká, prehľadná, nemáš tam proste kvázi čo pokaziť. Jediné, čo by si teoreticky mohol pokaziť, že zhodíš nejaký systémový proces. Ale on ti povie, že ideš zhodiť systémový proces, si z toho vedomý? No maximálne, čo sa stane, že ti reštartne Windows, no tak akože max, hej? No a teraz, aby som nezabudol, dajme tomu, že ty tam chceš urobiť niečo podobné, že chceš urobiť logovanie v tej konzole, hej? Tak čo ťa chcem naučiť je, poď naspäť do konzoly na chvíľočku, poď na chvíľočku naspäť. A teraz... Všetky tie veci, ktoré tu samozrejme spolu riešime, dostanete okrem iného aj v tej prezentácii na tom videu. Ale čo vás chcem naučiť je to logovanie v konzole. Sa robí veľmi jednoducho. Napíšeš názov nejakého príkazu, napíšeš znamienko batchy, tak ukážem, ako kto by nevedel, a za tým napíšem názov súboru, kde sa to zaloguje. Ale teraz pozor, som na C-čku, hej. A keď som na C-čku, musím mať administratívne práva. Lebo na C-čku program chlas potrebujete admina. Čiže zopakujem to, keď už robíš vlogy na C-čku alebo zapíšeš na disk, tak potrebuješ byť pustený ako admin. Kto si nepamätá, napíšem sa ma do pravé tlačidlo myši, raz admin a vyskúšajte si jedno alebo druhé a napíšeš znamienko väčší. Kto nevie, na slovenskej klávesnici ctrl alt bodka, na anglickej shift b.
bodka. Takže napíš si jeden alebo druhý príkaz a pozri sa potom, je to na C-čku, hej? Na C-čko to dávame. Čiže CD, C, bodka, lomitko, daj na C-čku. Takže toto si vyskúšaj. Môžeme to kľudne spraviť spolu. Takže. Ešte raz. Kliknem na ponuku Start. Napíšem CMD. Spúšťam tú command line ako správca. Teraz dám si CD. C dvojbodka. Som OK. CD. Medzera CD dvojbodka lomítko, aby som dostal na C-čko, keď to tam chcem zapísať, by som to nehľadal, ale nechcem mi to hľadať vo Windows System 32. No a teraz, dobrá správa je, že niektorí ľudia, keď majú problém s tými cestami, tak vám ukážem, ako to vyriešiť, že keby si chceli niečo kopírovať, nejakú cestu, každopádne, napíšeš hociaký príkaz, ale fakt, že hociaký chceš, hej, napríklad ten netstat A, alebo ja neviem, čokoľvek, napíšeš znamienko väčší, to bola u mňa shift bodka na anglickej klávesnici. A za tým napíšem napríklad, že logovanie a dávam do pozornosti aj tú príponu. Prečo tú príponu? Niekedy sa môže stať, že keď vám tam beží nejaký firewall alebo nejaký antivírus alebo nejaké bezpečnostné riešenie a ty zapíšeš nejaký súbor bez prípony, tak rovno ten antivírus ti to odchytí a poviete, že to čo je za súbor? Bez prípony, to sa mi nelúbi, to ti nedovolím, hej? Takže pre logy .txt, po prípade .log, to sú klasické textové súbory. Keď teraz dám Enter, tak treba si dať pozor na to, že keď to zle napíšete ako ja teraz, je to netstat, dostanete akorát chybu, že ste napísali zlý príkaz a toto už bude korektné. Len to samozrejme niečo trvá. Prečo to niečo trvá? Lebo on kým načíta teraz všetky tie sieťové spojenia, lebo som dal parameter A, hej, aby ste videli, že to není otázka sekundy, alebo je to niečo trvať, ja som mu teraz povedal, prejdi všetky sieťové spojenia, ktoré sú tam a ulož mi to do súboru logovanie.txt. Takže niečo to môže skutočne trvať. Takže nelakajte sa, keď tam dáte parameter A a už je to. A keď sa pozriem teraz na to C-čko, tak všimnite si, ten súbor logovanie tam je. Hej? Niečo podobné, čo robil ten TCP view cez sysinternals. Snaží sa naznačiť. Samozrejme, cez sysinternals je to o mnoho akože jednoduchšie, hej, nemusím s tým serinkať. Ale hold, niekedy proste nemôžem niekde do konzoly nejakom mainframe proste tam inštalovať, sa to nedá. Alebo je to skoro nemožné. Tak musíte sa niekedy proste, jak sa hovorí, vynájsť. Jediné, čo musíš vedieť, je znamienko. To je celé proste, to je celé. Dobre. No, takže toto je ono. Ešte aby som nezabudol, otvorte si nejakú šialenú cestu. Napríklad, že C-čko, používateľia. A ja si otvorím Miroslav a vy tam budete mať asi IT akadémia alebo student alebo niečo, hej. Budeš mať nejakú šialenú cestu. A mne sa to teda nechce písať celé. Ukážeme si niekoľko hackov, ktoré dobre vedieť. Prvé, kliknem na celú túto cestu pravým tlačidlom myši a dám kopírovať adresu ako text. Ešte raz klikol som C hore, práve tlačidlo myši kopíruje adresu ako text. Keď teraz napíšem CD a dám práve tlačidlo myši, je to celé skopčené. Žiadne CTRL-V, ale len práve tlačidlo myši. Dám Enter a som tam. Čiže je možné ako keby kombinovať tie techniky. Teraz, niekedy sa môže stať, že budeš na nejakom stroji a však nejde mi to. Keď ti to nejde, tak to z toho dôvodu, že to nemáš aktívne. Robí sa to tak, že v ľavom hornom rohu, kde máš to C-čko, daj pravé tlačidlo myši na to C-čko, na tú ikonu a otvor si prosím ťa Properties. Ja som ti spomínal, že v Properties ad 1 môžeš meniť farby, hej, vyhráš sa s tým, alebo máš tam možnosti. A v tých možnostiach je dobre mať zaškrtnuté režim rýchlych úprav, režim vkladania a povoliť klávesové skrátky. Vďaka týmto položkám, ktoré sú by default zaškrtnuté, ale môžu byť niekde odškrtnuté, alebo núdzový režim, alebo niečo, tak budeš môcť takto robiť to práve tlačidlo myši, to je úplne pohodlné. Ako sa dá aj kopírovať.
Super. Všimni si, máš tam, že história príkazu. Veľkosť medzi pamäte je 50. Nepáči sa mi to, zvýšim na 100. Ani problém. Ščuleky. Čo ešte celkom vhodné vedieť, čo s tým súvisí, keby si chcel, poď na to C-čko, naspäť. Napísal som to ručne. Tak, čo ti dávam do pozornosti, veľmi mocná vec. Nachádza sa na C-čku, hej. Slačite sa tabulátor. Tabulátor mi ukazuje, aké sú tam celé súbory. Čiže super, mne sa to nechce písať, hej. Ako veľmi, pre boha, konzola, ako nemám to rád, hej. Ale ono tá konzola nie je až taká zlá. Len s ňou treba vedieť proste narábať. No a čo ti chcem ukázať, že keď napíšeš príkaz type, napíš type, a za tým budeš tlačať tabulátor, tak chcem od teba, inak shift tabulátor je druhou stranou mimochodom, hej. Že keď si povieš, boha, že prešiel som to omylom, hej, tak shift tabulátor je presne druhým smerom. Tak ja chcem, aby si napísal type a logovanie txt. Hej. A keď dáš enter, gratulujem, ten príkaz je na to, že prečítaj mi obsah toho súboru. Takže ešte raz, type a používal som tabulátor alebo shift tabulátor. Prečo? No ty môžeš byť v núdzovom režime, nefunkuje Notepad++, alebo tam beží, ja neviem, nejaký archaický Windows, alebo Windows je všetko zablokované kvôli bezpečnosti, ale ty proste potrebuješ prečo ten súbor, čo tam je. Alebo tam je uložené nejaké heslo, alebo ja neviem, čo tam je uložené, type názov súboru, celé. Takže ešte raz, príkaz type si mal tiež minimálne vedieť, a ten ešte raz, že prečítaj mi, čo je obsahom toho súboru. Či to bude TXT, či to bude log, či to bude CSV, XML, hoci čo, či to prečíta. Samozrejme, binárny súbor, ako nejaká MP3, MP4, vidíš nejaký binárny obsah, ti možno nepovie. Hej, si pamätám, keď som mal 12 rokov, som si myslel, že otvorím MP3 a tam bude skladba, názov tej pesničky alebo ten text, no tak nebola. Už viem prečo. Dobre, toto by sme mali. A napíš traceroute. A za tým si napíš zase ten Google slávny, hej. Traceroute Google.sk. Ďalší veľmi dôležitý príkaz pre každého sieťového admina v repertoári. Mňa by zaujímalo, že kadiaľ tie pakety chodia, hej. Hej, kadiaľ tie pakety všade chodia, koľko to trvá, hej. Cesta je kompletná. Toto, čo vidíte z tzv. Hopy alebo jednotlivé časti, alebo jednotlivé časy tej cesty, a vidíte, že ktorými všetkými cestami to prešlo, hej, aby som sa tam dostal. Čo tu nás sa sleduje? No koľko to trvalo, hej, to znamená, koľko, napríklad, ja by som chcel vidieť, že kade to všade prechádza a kde to v úvodzovkách najdlhšie trvá po tej ceste, lebo napríklad môže tam byť nejaký provider a zistím, že ten provider mi hovorí, že mi má zabezpečovať takú a takú rýchlosť, také a také časy a zistím, že to tam trvá veľmi dlho alebo nekonečne dlho. Tak sa pýtam, že v čom je problém. Alebo to tam aj neprejde. Alebo sa napríklad stane iná vec, že zistím, že to prechádza cez nejakú zvláštnu pochybnú stránku. Alebo sú tam nejaké presmerovania. Hej. Veľmi obľúbené sú rôzne presmerovania, že ani neviem, kde to všade išlo a zatiaľ proste nikto na polceste mi odchytáva nejaký útok typu man of middle, to znamená nejaký človek uprostred toho spojenia, odchytáva mi spojenie, nejaký hajzlík, hej. Takže takto vidím, že kde to všade ide. Takže zase príkaz traceroute, napíš si tracert, za tým napíš help, traceroute, help. A keď sa pozrieš zase do helpu, všimni si, unable to resolve target system name help. Pri niektorých z tých spomínaných aplikácií som ti spomínal, že nemusí fungovať help, ale keď napíšeš len názov toho programu, tak tu vidíš o parametre. Vynútenie štvorky, vynútenie šesky a tak ďalej. Po prípade, tu si môžeš nastaviť timeouty, koľko to má čakať. Napíšeš večko, timeout a najčastejšie, keď máš nejaký dávkový program, tak je to v milisekundách. Na čo ti dávam pozor? To znamená, keď chceš jednu sekundu, musíš napísať 1000. Hej.
či napíšem pomočka V, 1000. To je 1 sekunda. 5 sekúnd, 5000. Hej? Tak. Plus môžeš povedať, že maximálny počet tých hopov v tých úvodzovkách medzi ciest má byť 5. Už ďalej to nejde. Takže kade, ktorými všetkými cestami som poputoval, aby som sa tam dostal, hej? OK. Dobre. Toto by sme mali. Takže ešte raz nezabudnite, že keď napíšem len príkaz help, tak takto dostávam ešte raz zoznam všetkých tých najzákladnejších príkazov, ktoré máte k dispozícii. Je toho celkom dosť. No, možno len posledná vec k tomuto, už mám s týmto pokoj. Tak, keď som spomínal príkaz dir, to je jedna možnosť, a ešte tu je 3, ako strom. Keď napíšem 3, tak tam uvidím celú adresárov štruktúru vrátane proste takej krásnej vizualizácie, keď chcem vedieť, ako je to povnárané. A takto mi to bude trvať nekonečne dlho skoro teraz, lebo som na C-čku a kým to všetko prejde, tak tu budem asi do rána, hej, takže nechcem. Príkaz 3, miesto directory, keď chcem vidieť tu ten vizuál. Takže to je jedna vec a ešte aby som nezabudol. No, to len taká drobnosť, že ver. Aká verzia proste operačného systému je k dispozícii, keď to potrebujete cez konzolu, okrem iného. A potom je tam taká krásna vec, že task list, hej. Aké mi tam momentálne bežia tasky, hej. Aké mi tam úlohy bežia vrátane procesov. To znamená, keď napíšem task list, hej. Niečo podobné, ako keď pracujete s správcom úloh, hej. Command manager, ale ktorý je čisto konzolový. Takže vyskúšajte si ešte minimálne task list. Dobre. Dobre. Tak. Toto je, hádam jasné. Možno pre zaujímavosť. Všetky tieto príkazy, ktoré vám ukazujem, z nich sa dajú písať tzv. Dávkové programy. Dávkové programy je o tom, že ja si vytvorím jeden textový súbor, tu si napíšem pod svoj príkazy, uložím to ako .bat a spúšťam to. To je celé. Čiže ja si sám môžem písať ako keby vlastnú aplikáciu, ktorá mi vyzistí nejaké dôležité veci. Čiže normálne dá sa tu kľudne programovať. Keď chcem ísť o level vyššie, tak môžem používať Visual Basic Script, po prípade PowerShell. Dobre, tam mal kolega školne PowerShell, kde niečo podobné riešili. Takže ja si môžem ako keby naprogramovať svoje vlastné aplikácie a skripty, ktoré budú ukladať určité typy informácií, sledujem si určité typy portov, sledujem si určité typy procesov a zaujímavé, že čo tam prebieha. Dobre, dosť bolo škaredej konzoly. Ja už konzolu nechám konzolu, ale vlastne nebudem trápiť, ale budem ukázať ďalšie aplikácie. Spomínal som tu packet loss. Ďalšia dôležitá metrika pri sieťach je bandwidth, alebo zvaná šírka pásma. Čo to je? No polopate v úvodzovkách, aký rýchly je download a upload. Zase je na to XY technik, ktoré môžem použiť, začnem takými tými najprimitívnejšími. Úplne najprimitívnejšia vec, ktorá je na svete speedtest.net. Speedtest.net. Takže otvor si prosím ťa speedtest.net. To asi nič jednoduchšie zatiaľ neexistuje. Keď nerátam nejaké veci, ktoré sú zabudované v operačnom systéme v podobe nejakých jednoduchých testov cez nejakú aplikáciu cez Windows Store. Dobre, takže máme to tam. Zase to, čo ma zaujíma. Ešte raz, ja si navrhujem nejakú sieť, poprípade naopak, chcem si skontrolovať, či je mi poskytnutá taká šírka pásma. Keď hovorím o šírke pásma, tak ešte raz bajme sa, aké sú tam rýchlosti downloadu a uploadu. Provider mi hovorí, že 60 MB za sekundu, hej, a je to 3. Také tie klasické, jak sa hovorí, že ojeby za 5 korun megabit, megabajt, hej, to už si poznáme, budeme to takú spolu riešiť. Každopádne vieme z základnej školy, základné informácie bit, to pozná 3 bit. A potom tu máme bajty, to čo ešte minimálne vieme, že to je teda 8, hej. Teraz ide o to, že to celé mi dáva 2 na 8, čiže 256 stavov. A ďalší taký pojeb za 5 korún je, že keď máte zmenu samozrejme, že máte napríklad meniť, tak je to 1024, hej, lebo dvojková sústava, hej. Takže kilo ani kilo ako kilo, hej. Takže budeme
aj takéto veci riešiť. Dostanem sa k tomu potom. A poďme sa pozrieť na tú rýchlosť. Momentálne sa nachádzame na Slovenskej technickej univerzite, preto tu vidíme, že Slovak University Technology. Takže tu si vyberiem tohto. Na ľavej strane to je v podstate jedno, takže klikám na Go. A môžeme sa pozrieť, že čo tu máme. Takže vidíme, čo tam je napísané, aké Bčko? Je to malé Bčko. Malé Bčko je bit, to je to menšie, hej? To je prvá veľmi dôležitá drobnosť, hej? Tak. A kým nám to celé zbehne, čo bude pre nás dôležité, tak spomínal som tu packet loss, strata paketov, povedal som, že ideálne je 0 až pod 1%. Teraz ešte bandwidth, to je šírka pásma. Možno zamere Terezie, keď si pamätáte niekto z nejakej stredy vysokej školy, keď ste mali aké analogové zariadenia, to bola v podstate ako keby frekvenčný rozsah. Takže už nemáme skoro nič analogové, málo zariadení už analogových. Potom v prípade tých prvých digitálnych zariadení to bude počet impulzov a teraz je to download a upload. Všimnite si, čo vyšlo zaujímavé. Všimnite si, že upload vyšiel vyšší ako download, čo je zaujímavé? Presne tak, čo je ďalšia vec. Takže dostávame sa k tomu, že testy treba samozrejme opakovať. Otázka je, že čo mi tam beží vôbec na tej mojej mašine? Sťahuje sa mi tam teraz niečo? Prebieha tam nejaká synchronizácia? Že keď budem robiť testovanie, tak určite teda nebudem chcieť mať pustené nejaké iné sieťové procesy, ktoré mi sťahujú. Ja tam mám OneDrive, takže asi ako je to z dôvodov, prečo tam mám ten download menší. A čo je dôležité, tretia metrika je delay alebo oneskorenie a tá je reprezentovaná pingom. Čím je ping menší, tým je to lepšie. Samozrejme, ideálny ping by bol 0 milisekúnd, ale teda vždy tam budú nejaké delay. A zase záleží od prenosovej cesty, či je to metalický kábel, či je to proste optika. Pri optike sú samozrejme tie delay jedny z najmenších. Tak, ja samozrejme v rámci tejto tohto speed testu si to môžem ukladať a pozerať si do histórie a mohol by som si porovnávať tie rýchlosti cez jednotlivých providerov. Tuším, tu mám aj nejaké číselka od nejakých iných providerov, aby som to musel nájsť. Alebo ani nie. Mám to asi v nejakej inej prezentácii pre iné školenia. A možno to rýchlo pozriem. Mám to tuším niekde vo VoIPe. Jasné. Môžem sa na to pozrieť. No. Možno zatiaľ otázka do pléna, že aké máte rýchlosti, aký máte bandwidth u vás. Viete, meráte si rýchlosti? 150. Jasné. No dobre. Čo to nájdem? Ja už som to našiel, super. No, tu som ešte vybral UPCčko a tu je ešte takisto univerzitná sieť SANET. Takže tu sú rýchlosti, vidíte, že ten ping je podstatne horší napríklad v prípade UPCčka. Takže tuto máme teda nejaké rýchlosti, alebo teda bandwidth, ak chcete, čo je teda ďalšia dôležitá metrika pri navrhovaní sieti. A teraz, čo sa týka týchto informácií, tak je možné túto informáciu získať cez rôzne nástroje, hej? Typicky. Tento SpeedTest.net, on má aplikáciu aj priamo do Windows a priamo na Android mobilné zariadenie. Čiže dá sa stiahnuť a proste merať sa rýchlosť kdekoľvek. Keby ste klikli na ponuku Start a hľadali by ste Store, tak cez Windows Store sa dá proste rovnako, Windows obchod sa dá rovnako a stiahnutá táto aplikácia sa dá akože veselo používať okrem iného. A čo je sranda, tak týmto rýchlostiam vás naučím používať novú aplikáciu a to je Netlimiter. Netlimiter, poďme si stiahnuť Netlimiter, naučíme sa s ním robiť. Takže poďme sa pozrieť, aké budú rýchlosti vo Windowse. Chcel by som ich obmedzovať, chcem vidieť, čo koľko trvá. Takže Netlimiter, úžasná vec. Netlimiter.
Vidíš, welcome to Netlimiter. Netlimiter is ultimate internet traffic control and monitoring to design for Windows. Takže, poďme na to. Klikám na rovno download Netlimiter 4. Rovno sa mi stiahuje exečko. Záku mám stiahnuté, to je nejakých 8 MB. Opäť nejaký brutál, čo sa týka veľkosti. Takže netlimiter.com, hej. Rovno na stránke máte odkaz. No. Takže, čo sa týka Netlimiteru, tak vidíte, že to je síce platená aplikácia, ale teraz keď mu nešlo, je tam trial verzia. Na otázku, koľko to stojí, okolo 30 doláčov, až 25, v závislosti od toho, či tá štandardná alebo licencia na doma, pričo si môžete potom určiť nejaký počet počítačov a strojov by ste chceli použiť. Najmä tomu, že chcete testovať sieť. A čo všetko to bude mať? Limity, grafy krásne, definovanie pravidel, takže každému sa potrebuje stiahnuť limiter, pomáha inštalovať. Inštalácia typu next, a momentálne tam nemáte žiadne obmedzenia, takže mal byť bez problému inštalácia, takže treba súhlasiť s Diablom a licenčnými podmienkami, dám install a za chvíľočku bude Netlimiter nainštalovaný a budeme ho veselo používať. Takže ešte raz, chcel by som vedieť a vidieť, v akých rýchlostiach mi behajú, aké proste momentálne sieťové spojenia v mojom operačnom systéme, čo koľko trvá a rovnako ja môžem obmedzovať určite sieťové spojenia. Chcem povedať, že toto bude bežať maximálne toľko kilobajtov. A hlavne by som chcel vedieť, že čo vôbec v úvodzovkách, čo beží najrýchlejšie, čo najpomalšie, čo má najväčšiu prioritu, alebo čo má najmenšiu prioritu, čo chcem vôbec blokovať. No a keď budete mať Netlimiter nainštalovaný, tak takto krásne to vyzerá. Takže, rovno si ho prosím vás spustite. Super. Takže, každému sa to podarilo? Ja to ešte môžem. Dobre, počkáme. Máme pomalšie stroje. Jasné, hej. No, ak som spomínal, základné jednotka informácie bol bit, ale keďže to je veľmi malá jednotka, tak sa zvalil proste byte. To je proste, ľudia sa dohodli, že bolo to, kto to bude. Keď sa kedysi dohodlo, že meter je meter, ráno prišli rôzni ľudia z Francúzska, z Bulharska a tak ďalej, dohodli sa, hej, a Veľká Británia povedala, že my si nebudeme dávať teda pokoj, hej. No, každopádne všimnite si, že hore je možné zvoliť tzv. Unit alebo jednotku, sú tam proste rovno byty. Ale keď tam budú proste behať vlastne brutálne veľké rýchlosti, tak ja nechcem veľké čísla. Ja si môžem rovno v odzovkách zmeniť tú jednotku. Presne tak, bez problémov, hej. Čiže tu na hore to pokojne zmením na akúkoľvek jednotku a všimnite si, sú tam aj tie bity, okrem iného. Takže nie je problém, pracuje s tým veľmi pohodlne. Čo je dôležité, toto sú teraz moje aplikácie, ktoré mi tam bežia a vykonávajú tam nejakú sieťovú aktivitu. DL je download. Apple je upload, hej? Čiže tie moje aplikácie mi nie len v úvodzovkách niečo sťahujú, ale niečo odosielajú. No samozrejme, keďže komunikujú ako keby s tým okolím svetom. Dobre. Čo je super, tu máte priority, hej? Je tam, že normál. Ale ja môžem niektorým procesom, alebo keď chceš sieťovým spojeniam, definovať proste vyššiu prioritu. Takže, čiže vidíte, že momentálne tam akože nič mi tam nebeží. Keby som si možno pustil nejaký torrent, nejakú peer-to-peer sieť, alebo si tam niečo sťahovať, nejaký film alebo niečo, tak to tam sa už toto rozbehne, hej? Okrem iného. Všimnite si, tu je internet a je tu, že local network okrem iného. A čo je super, tak ešte raz, pri každom si môžem zvoliť typ priority. Hej, čo je super. To znamená, pri niektorých tých sieťových spojeniach, ktoré sú pre vás neskutočne dôležité, napríklad synchronizačné procesy, alebo ten OneDrive by bol pre vás vo firme životne dôležitý, bežia tam nejaké cloudové služby, tak jedna z vecí, čo urobím je, vyberiem si, ktoré procesy alebo siete spojenia sú najpodstatnejšie a dám tam rovno hash critical. Hej? Voilà. Takže,
direction, alebo v úvodzovkách typ spojenia v zmysle toho, že či to pôjde jednou alebo druhou, bolt, duplex, tak to nechám. Tam v podstate nič nemením, internet je bolt, ak chceš, alebo obomy. Každopádne, ty by si mohol kľudne urobiť to, že pri určitých aplikáciách, ktoré tam máš, ten direction proste zvolíš len jednou stranou, aj to sa dá urobiť. Čiže nejaký simplex. A čo je super, okrem tej priority, máš tam možnosť si zaškrtnúť. Všimni si, tu je tri halperod expirit. OK, super. Nevadí. Každopádne v plnej verzii by si urobil to, že zaškrtneš nejakú položku a ty nastavíš, aký je maximálny limit na download a upload. Hej. Asi vybavený. Na otázku, prečo by som chcel niekoho alebo niečo obmedzovať? No, kvôli bezpečnosti, kvôli útokom, to je jedna vec. A hlavne, ono sa to nezdá. Ale keď proste niekto v tej firme je tam ešte, presne tak, a 400 ľudí budú stiahovať filmy a budú tam nejaké konferenčné hovory, ktoré sú kritické, aby to stále padlo, budú sa počuť, tak je to vybavené. A prečo sa to nezdá, ale teraz niekto fakt začne stiahovať jeden film, druhý, hentý, zazdielaný a už ste tam, kde nechcete. Takže ono sa to na tej sieti prejaví. Proste vidíte, že niekto si tam robí pomaly nejaký webový server a robí si tam proste nejaké cloudové uložisko, tak není to búvico. Takže jednoduchá aplikácia, ktorá vám ukazuje ešte raz rýchlosti, obmedzenia. A čo je super, tak možno ste si všimli, že tu je že rules. Vy si môžete proste nadefinovať vlastné pravidla. Hej? To znamená, za akých okolností sa čo bude diať. Čo je super, takže môžete okrem iného nadefinovať si vlastné pravidla. Vy ste v časti, ktorej sa dáva activity, ale vedľa activity v tom tabe rule list, momentálne tam nie sú žiadne pravidlá. A čiže super, môžem robiť aj filtre. Hej, môžem si to vyfiltrovať a definovať si ďalšie pravidlá, vlastné filtre. No a application list obsahuje zoznam reálnych aplikácií, ktoré sú tam a konkrétne aké v odzovkách tie programy, vidíš tam rovno odkazy na exečka, sú nimi reprezentované. No a samozrejme network list obsahuje nič iné ako zoznam tých sieťových interfejsov. Vidíme tam u mňa aj u vás Wi-Fi-nku a u mňa tam navyše Docker. Nejaké virtuálne adaptéry. No a čo je super, tak ono tu viete aj veci blokovať, alebo tu dá teda pridelovať práve tú prioritu. No a v tých prioritách vidíte aj ten bandwidth, tú šírku pásma, aká je minimálna, aká je maximálna. Takže vy si môžete robiť rezerváciu šírky pásma na to, čo vy uznáte za vhodné. Veľmi jednoduchý program relatívne, opäť nejako veľký. Samozrejme, že stojí nejaké peniaze. Nechcem povedať, že niekde sa teda aj skreknutá verzia, dá sa, hej, ulož to, nič som nepovedal. Ale teda, je to jedna z možností, ako si riešiť rýchlosti a vedieť, čo koľko mi trvá. A rovno nastaviť nejaké blokovania, bez toho, aby som proste trpel v nejakej brutálnej náročnej aplikácii na správu siete. Takže, poverne jednoduchá apka, z ktorou sa viete vyhrať. Takže nič náročné. Dobre. Nedlimiter, necháme teraz nedlimiterom. No a ďalšia vec, ktorú by som rád ukázal. Ukázali sme si a niekoľko príkazov v command line. Ukázali sme si netstat, respektíve speedtestnet a nedlimiter. A keď často budete pracovať, chcem vedieť, aká je moja aktuálna IP adresa, tak môžem opäť používať nejaké iné aplikácie. Ale čo je také populárne, tak Windows ako operačný systém má položku mini aplikácie. Mini aplikácie. Hej, toto sú mini aplikácie, som teraz zapol, hej. A zrovna tá mini aplikácia, ktorú som chcel, aby sa mi zapla, tak vyzerá takto škaredo. Ale vy budete mať viacej šťastia. Preto si ukážeme, čo treba spraviť, aby tam boli. Takže pôjdeme na to spoločne. A dávajte pozor. Mini aplikácie boli vytvorené kedysi dávno Windows Vista. Ale postupom času už v sedmičke ešte boli a v desiatke už si povedali, že predstavuje to bezpečnostné riziko teoretické, lebo čo keď niekto naprogramuje nejakú dávkovú aplikáciu, nejaký widget, nejaký gadget, ktorý mi bude zasahovať do operačného systému a pošli mi tam nejaké veci. To, čo vám ukážem, je Safe a je tam krásna aplikácia, ktorá sa volá Network Matter a ona mi umožňuje hoci kde na počítači vidieť moju internú, externú IPčku, kde som aktuálne pripojený, či je to Ethernet, či je to Wi-Fi, rovnako tu vidím prenosové rýchlosti. OK?
Takže toto si teraz ideme poriešiť, ako to tam doplniť, ako sa s tým vyhrať. Úplne nuchý gadget. Dnes sa nechce proste stále konzola, IP config a exporty, alebo kopírovať to na čo, hej. Ja to chcem mať stále pred sebou. Takže, toto čo vidíte sa volá Network Meter. Na otázku, ako sa viem k tomu dostať. No, a ideme rovno na to. Je na to aplikácia, ktorá sa volá AppGadget. Dúfam, že niekto toto aj mám. Tak nie, ale nevadí. Otvorte si internetové prehľadače. Keby vám niečo z tých aplikácií náhodou uniklo, nič si z toho nerobte, pretože všetky tie aplikácie budete mať opäť v tých materiáloch. Takže, čo vám idem ukázať, je, sa to volá AppGadget Network Meter. Takže, AppGadget G-A-D-G-E-T Network Meter. No, super. Takže ideme na to. Rovno ten prvý odkaz. Kliknem naň. Vidím celú tú vizualizáciu toho všetkého. A je to rovno položka, že download. Niekedy môže situácia, že opäť ten download zlyhá, tak poďme ho vyskúšať, či to bude fungovať. No to teď proste, čo hovorím. Keď sa náhodou stane, že to náhodou zlyhá, nič si z toho nerobte, svoje horšie dni. A každopádne, keď sa stane, že to zlyhá, tak po tým je tiež download. Najväčšia sranda, že tu je download proste propagovaný cez AVG, ktorý nefunguje, ale však dobre, no. Ale na spodku, každý našiel ten odkaz? Dobre. Tak si všimnite, tu je, že download, je tu, že Network Meter version 9.6, je tu jedno accessuber, keď na ňo kliknem, tak to je to, čo nejde. To bol hore ten odkaz na ten AVG, hej, škoda reči, ale tu je zip súbor. A ten zip súbor najväčšiu práve som väčšinou ide, lebo to je proste lokálne u nich. Na tom serveri. Takže klikám na Network Meter version 9.6, sťahuje sa jeden krásny zip súbor a ten si rozbalíte. A potom sa počkáme. Takže treba ho rozbaliť cez práve tlačidlo myši. No. A predtým, než budem ďalej pokračovať, tak keď to rozbalíte, a keď to budete mať rozbalené, tak otázka je, že vidíte tam takúto ikonu, alebo nemá to žiadnu ikonu? Nemá žiadnu ikonu. Ak to nemá žiadnu ikonu, znamená to len to, že momentálne váš operačný systém nerozoznal túto príponu, tento súbor a musí mu povedať, že čo to je zač. Presne tak. Ale a to, aby ste to spravili, tak ja chcem ako keby tomu Windows 10 vrátiť tú funkcionalitu mini aplikácii. Takže potrebujem ešte v odzovkách vrátiť tam tú funkcionalitu a na to je prosím vás tento program, ktorý sa volá Desktop Gadgets. Takže, čo teraz od vás chcem? Áno, otvoríte si akýkoľvek prehliadač, na tom v princípe nezáleží, ale dáte si každopádne stránku, že Gadgets Revive, áno, ako keby, že gadgety obnovené, hej, že ešte budú žiť, že ich chceme akože vrátiť k životu. Takže na tejto stránke si stiahnem program, ktorý mi obnoví tie mini aplikácie. To, či už dáš download sidebar, to už je to najmenej, tam už sa vieš k tomu vyklikať. Takže gadgetrevive.com a tu už máš možnosť si potom stiahnuť ten sidebar okrem iného. A
Takže do tých najnovších Windows, čiže to 8, 10, by si chcel dostať práve tie widgety. Dobre, takže každému sa podarilo sem dostať? Ak áno, tak ad 1, toto čo vidíš už sú hotové aplikácie, hej? Toto už sú hotové. No. A no, tu na návrchu je, že download sidebar, hej? Najprv potrebuješ stiahnuť ten sidebar. Takže pôjdu download sidebar a tu nemáš priamo položku download desktop gadget installer. Takže pôjdeš sem. Jo? Sem treba ísť? No a rovno si to prosím ťa nainštaluj. Opäť bude treba rozbaliť to exečko. Nezabera to nejako príliš neveľa. Inštalácie typu next, dokonca tam je slovenský jazyk, tak sa nemáš ako pomýliť. Ak by sa nadostalo, že to je nainštalované, on ti povie, že to je nainštalované a že sa to už nainštalované nedá, jedine, že by si to odinštaloval. Takže zopakujem. My chceme vrátiť do Windows 10, Windows 8 tieto mini aplikácie. My sme si stiahli tú konkrétnu mini aplikáciu NetworkMeter, čiže Network Monitor po staru, a najprv si nainštalovali ten desktop Gadget Revive a potom budeme inštalovať ten Network Meter. Chcel napríklad prídať nejaký ďalší, alebo náhodou zruší, neviem, práve tlačil vyšší, je položka mini aplikácie, ktorá si vydala. A tu si vydala, to môžu vybrať akýkoľvek iné. Moje Network Monitor, Meter, ale ja tam môžem sa tým, čo doťahám von, budem tam mať ďalšie. Tak, budem už to len prvé úspechy. Super. Takže, poďme sa podávať, nepovedať, že to vyzerá to cool, hej, ale je to super jednoduché. Je to zadarmo zase. Čo tu vidíš? No, momentálne bežíme všetci na Wi-Fi-nke, tak máš tu Wi-Fi logo, máš tu, že Killer Wireless, u mňa Killer Wireless, bo to je názov mojej sieťovej karty. Na tento MSI, toto dielo. Názov, zase, na ktorej tzv. SSID, alebo na ktorej sieti som, hej. To znamená, u mňa sa to volá IT, Academy Kancelária, a u teba to je hostia, alebo niečo, hej. Názov tej Wi-Fi siete, na ktorej si pripojený. Teraz, máš tu internú IPčku, externú IPčku, to znamená IP-čku, ktorú použijem na komunikáciu tu na vo vnútri v sieti, externú vonku so svetom. Čo je dôležité? Všimnite si, máte tam prenosové rýchlosti, hej? To znamená, beží mi tam niečo, hej, aká je rýchlosť uploadu, ako je rýchlosť downloadu, a možno ste si niektorí všimli, keď kliknete tuto na túto ikonku Wi-Fi siete alebo wireless, kliknite na to, tak tu vidíte všetky vlastnosti také, ktoré potrebujete vidieť. Áno, vidím tu IPčku, subnet masku, či sa používa DHCP server, okrem iného, aké sú nastavené, aké sú tam predvolené rýchlosti a rovnako je to aj MAC adresa, ako mi bolo ľúto. Takže všetky tieto informácie tu máte. No a samozrejme, keď si kliknem napríklad tu na tú physical address a dám CTRL-V, tak to samozrejme skopíruje. Zopakujem, keď si klikneš na ten gadget, a klikol by som tu na napríklad, že MAC adresa, hej, fyzická adresa, kliknem na to, idem do nejakého editoru, dám CTRL, tak mám prilepenú. Po prípade, tu na mám IPčku, kliknem, CTRL, mám IPčku. Takže jednoduchý program za 5 korún, jak sa hovorí, ktorý mi umožňuje zistiť IPčku von, vo vnútri, čo aktuálne používam, rovnako vidíte signál 84%, rýchlosti, všetko to tam krásne je. Úplne jednoduchý program. Takže
A pozrite si prosím vás Network Meter, už keď sme pri tom. Tu nás ste si možno všimli, že taký graf, hej? A ja tam nevidím tam, hej? Ani ja tam nevidím pomaly. Takže klikneš si na graf a všimni si lokálne, u teba na disku máš tam odkaz a file, máš proste vizuál. To znamená, aké rýchlosti tam boli, hej? Ako sa ti menila rýchlosť? Super. Samozrejme, vy tam tých dát až tak veľa mať nebudete, tak si to nič nerobte. Dám nabíhať centrum siete, lebo to nie je zlinkované. Hej. No, z toho si nič nerobte. No, každopádne, keď to všetko bude, ak sa patrí, tak tam budete mať takýto potom aj meter, hej, takýto pekný chart. Budete si môcť pozerať, že aké tam boli rýchlosti, okrem iného, víte. Červená, celková, download, sťahovanie, upload, samozrejme, rýchlosť upload, alebo nahrávanie, ak chcete. A čo si môžem sledovať? Hej. Napríklad si môžem sledovať, že kedy je v úvodzovkách veľkosť upload do downloadu najväčšia, hej? Napríklad, hej, všetci na Facebooku, hej, napríklad. Takže, napríklad vidím, že o 6.00 najväčšie, hej, podozrivé, ide o 6.00 robote, hej, ako, no, hej. Už proste analýzujem, čo sa to tam deje, hej, prečo, čo sa to tam deje. Takže, toto je dobre vedieť, že kedy je v úvodzovkách ten trafik najväčší a kedy je najmenší, hej, tak najmenší bude asi cez víkend, lebo tam nikoho není. Skoro pomaly niekedy hloví, alebo nejaké backupy. Odosme do trafiky. To ste fúl. Ja mám napríklad poskytovateľa do lokálneho internetu a najväčšia prevádzka sobota nedeľa. To však hej, lebo ľudia, však no. Všetci prídu na chalupy, ale to je tak ako tam. Alebo cez si, že pokošlo, keď všetci prídu do Ale je to celkom zaujímavé sledovať, pretože takto viete, že fakt, kedy treba proste zabezpečiť nejakú spoľahlivosť služby, dostupnosť služby, proste, lebo... Kde zabukovať, dokedy zabukovať? Hej. Okrem iného. No, inak keď sa bavíme o tej dostupnosti služieb, často sa spomína tzv. Pojem uptime. Možno ste o tom počuli. A ako keby čas, dokým mi to nepadlo, proste ako čas nepretržitej prevádzky, že dokým to všetko fungovalo uptime, hej? A keby som chcel napríklad riešiť ako administrátor uptime, napríklad nejaké stránky alebo nejaké webové služby, tak môžem ukázať jednu službu. Ja mám takú úchylku, že si tieto veci celkom merám, kedy som bol tým posadnutý, že som si meral banky a ministerstva a všetko toto. Tak si poďte na stránku Uptime Robot. Veľmi super stránku, je sa to ľúbiť. Uptime Robot. Uptime robot. Ja skúsim možno troška zväčšiť tú obrazovku ešte, aby sme sa ešte lepšie videli. Dám tam zoom nejaký 150, tak je to lepšie. Takže otvorte si uptimerobot.com. Zase som dohodnutý s poskytovateľom, nazvime to internetu, webhostingu a nejaké domény a mailov, že on mi garantuje, že dostupnosť je toľko a toľko perce, hej. Samozrejme, dostupnosť 100% je ako ilúzia. Nič také neexistuje, ani letecké spoločnosti, ani proste voľný NASA nemá dostupnosť 100%, nikto nemá dostupnosť ako 100. Tam už sa bavíme o nejakých 99,99, či sú to štvorkové, peťkové, šeskové, na konci trojkové dostupnosti. Vždycky je taká morbidná taká štatistika, že aj letecké spoločnosti proste na milión ľudí sú dvaja mŕtvi, hej. Takže proste nikto nechce dostupnosť 100%. Ja chcem akože ružového oného slona, hej. Takže, a táto stránka slúži na to, že mne sa nechce cez nejaké skripty alebo nejako zložito merať tú dostupnosť a táto stránka vám ju povie. Funguje to veľmi jednoducho, je zadarmo do 50 úvodzovkách meraní dostupnosti pre 50 rôznych webových služieb. Takže, samozrejme, treba sa zaregistrovať, takže pokojne sa zaregistrujte, ja sa rovno prihlásim a môžeme si pozrieť, aké sú dostupnosti napríklad bank alebo ministerstiev, hej. Takže poďme na to. Takže dostupnosti a uptime. Uptime samozrejme teraz sledujem pre webové služby, ale ja to isté budem riešiť pre sieťové zariadenie. Aký bol uptime, hej? Kedy mi ten router padol? Alebo kedy mi padol napríklad ten Wi-Fi router? Takže poďme sa na to pozrieť, ako to funguje. Už som prihlásený teraz. V ľavom hornom rohu je položka, ktorá sa volá Add New Monitor. Čiže pridajme nové sledovanie. Keď na to kliknem, tak nielenže môžem vybrať typ HTTP po prípade ESCO, čiže vyberiem nejakú internetovú stránku, ale máte tu poneselé kľúčové slovo, ping, po prípade nejaký port. Poneselé, čo len chcem. Teraz, kliknem na HTTP
Napríklad friendly name je, ako sa to u mňa bude volať, tzv. Kamarátsky názov. Napríklad sledoval by som si aj ministerstvo životného prostredia, tak keď zoberiete nejaké ministerstvo, tak oni majú názov MOSR a hen také, tak môžem to napísať nie MOSR, ale napíšem ministerstvo obrany napríklad, nejaký pekný názov, alebo MOSR, jak im bude vyhovať. Každopádne sem ide URL, sem ide názov a ako často chcem riešiť ten monitorovací interval. Každých 5 minút, každý 10, každých 100. To znamená, vyberiem si, čo mi vyhovuje, hej? Tak, vidíte, najmenší interval je každých 5 minút. No a samozrejme, ja si môžem zaškrtnúť, že v prípade, že vypadne to spojenie v zmysle toho, že tá stránka nie je dostupná, alebo tá služba, dojde mi mail. A keď nabehne mi tiež, príde mail a povie mi, nefungovalo to 5 minút, nefungovalo to 100 minút, hej? Čiže proste, ja chcem mať automatické notifikácie, ja sa nechcem o to starať. Ja ako admin chcem, keď to padne, dojde mi notifikácia, už ho hasím alebo riešim problémy, alebo naopak naháňam toho providera, že boha, vy ste nám slúbili toľko a toľko, teraz je pondelok ráno, že sa musela teda prihlásiť a nefunguje to. Tak toto proste nebeží, nejakú SLAčku sme dohodli. No a poďme sa na to pozrieť, aké sú dostupnosti. Máme tu ministerstvo obrany 93,13, hej. Toto sa je dostupno za posledných 24 hodín, mimochodom, hej. Ja si nastaviť filtrovať za posledných mesiac, deň a hoci čo chcem. Takže vidíme tu jednotlivé ministerstva dostupnosti za posledných 24 hodín. Tu na vlogoch si viem pozrieť, že kto kedy padol a nakoľko padol, hej. Ministerstvo vnútra dneska, máme 20. Ne, dneska je 21. Čiže včera padli na jednu minútu, hej. Máme tu ČSOB. ČSOB padlo na 5 hodín a 3 minúty. Ale to bolo nad ránom, teda 22.03 asi bola nejaká údržba, hej. Veľmi často banky ľúbia robiť údržbu, hej. Tatra banka. Presne tak. Takže ministerstvo, toto je zdravotníctva. Padá server, prajte si niečo, hej. Takže to je taká tá klasika, hej. Vnútra. No jasné, tak treba sledovať konkurenciu, hej. To je ako základ. Takže čo je super, tak vidíte, ČSOBčka dosť často padá, hej. Ako tam majú, asi sa pretekajú. Takže čo sa vám snažím naznačiť, toto je úplne aký jednoduchý nástroj, vďaka ktorej si môžete pozerať ten uptime. Ja teraz ten uptime ešte raz sledujem pri nejakej webovej službe, ale či to bude potom nejaké zariadenie a tam bude tiež nejaká kolónka alebo stĺpec uptime, alebo je tam pole uptime, aby si vedel, čo je uptime, hej. Takže veľmi jednoduchý program, opäť za 5 korún, teda do 50 monitorovaní zadarmo, veľmi jednoduchý nástroj pre každého admina. Áno, presne tak, tam sa riešia zase návštevnosti, niečo podobné, ak má Google Analytics, okrem iného. A to je skôr také analytické, takže toto je super jednoduchý nástroj, opäť proste nepotrebujem mať nejaké znalosti, proste nahodím si sem, čo ma zaujíma na sledovanie a sledujem. Samozrejme, keď vás obťažujú potom tie notifikácie, tak si zruším tie služby, ktoré nechcem byť notifikovaný, len si to logujem. Hej, a potom im to dám vyžrať za pol roka, alebo za rok, alebo za mesiac, keď sa to prechádza, že vy ste povedali, že dostupnosť je 99, alebo 98, 95, a tá dostupnosť bola 68%, alebo 75%. Hej. Takže čo, zľava, alebo budeme to mať dlhšie, alebo proste musíte o tom riešiť nejaké tie... Inokeď bežne máte internet, takže bežne znamená, že 3 týždne nevypadne, je to šíš. Čiže ani mi nehovoríte, na UPC-čku ma tiež akože ťažké srdce, lebo však keď to zoberete, je 21. storočie, ako tam je na tej hotline, ako normálne na západe, na hotline je 24 hodín niekto denne pri providerovi. A ne, že tam zavolám proste a neviem, po 17. po 18. padlo, hej, že máme na saláme. Po 17. sa znamenoval, že? Hej, to ako neexistuje. A pritom to je základ. Po 15. hodín, tak sa rovno. Dočiek, vybavím skôr s Čechom, ako so Slovákom, lebo neviem asi to Slovensku. Hej. A ďalšia vec je potom, akože to krkom, že klikni na 1, 2, 3, 5, 7 kombináciu a ja len proste chcem vedieť, že čo je za problém, že či to je problém u mňa, hej, alebo že čo je nejaký rozseknutý kábel, alebo mačka na to prehrízla, alebo čo je za problém u odzovka. Takže ako táto sme ešte v tomto bohužiaľ troška v plienkach. Proste ne, u nás to funguje, hej. Ne, u nás to funguje. Takže to sú tiež také pekné veci, alebo ono aj tie zmluvné podmienky sú také kadejaké, že
proste vám zmenia podmienky, hej, že my sme vám to oznámili e-mailom, ako, prosím. Ja, alebo že však dávali sme všetkým, akože hromadne vedieť, že navýšujeme ceny aj o euro, o dve a tak ďalej. A to sú také, no, škoda reči. Každopádne ešte raz, táto služba vám teda ešte raz umožňuje sledovať si teda uptime. OK. Dobre, toto by sme mali. Dáme si teraz prestávku, aby si za chvíľočku oddychli. A zákupujeme pokračovať ďalej a ukážeme si, pomaly a isto, budeme sa nápadať na rôzne zariadenia. Mám tu, sú tu Cisco routere, je tu Netgear Wi-Fi router, takže budeme sa s tým trošička hrajkať, aby ste sa vyhrali s tou administráciou, aby ste boli v tom doma. V prípade možno zajtra dáme nejaký mikrotik. No, takže po ľavej strane máme toalety, rovnako je tam teda kuchynka, dajte si niečo dobré. Po pravej strane tu máme PlayStation, tak sa zahrajte, kto chcete.